rychlo, rychlo, lebo se pokakám do ryti svoku. Celý den mňaje. Juj, juj, juj. Kto je tam? Pane, já už nekradnem roky. Prisám na svoju svokru. Halo, kto je tam? Milan, Milan. Meno, co jsi Litucha Svetého, kto jsi? Idiot, ty si maň pamätáš, minule si mi dal svoje telefónne číslo. Já jsem svoje číslo nikomu nedával. Ale mne si ho dal. Postaraj sa mi o syna. Tebe asi šíbe, veď ja mám 8 detí. Viem, čo si robil minulý týždeň. Tak dobre, dobre, ty plšera jedna. Milan, Milan, mám si ťa nahrať? Len nekameruj, buzerant. Chlapče, neplač, idem po teba. Čo som sa to dožil? Joj. Ty len počkaj, čo ťa ešte čaká. Spôr si oddychnem. Fuj, ale smrdíš. Hic. Fuj. Joj. No, a čo s ním teraz? Otec. Povedal mi otec. Otec. Žena bude mať radosť. Ach, pane, prečo ma tak trestáš? Vidíš, kvôli tebe ma vyhodila žena. Čo budem robiť? Prestaň plakať! Už ma hlava bolí z teba. Prestaneš! Ja som hlavný otec. A aký som ti otec? Chod prač! Čo si to ty dovoluješ? Jej! Mojho syna nazmádať nebudeš. Chod pes mojho života, ty príšera jedna. Kvôli tebe ma žena vyhodila. Mě to vůbec netrápí. Čo kameruješ, buzerant? Idem po kameru. Já ti dám. Čau, už sa bojíš, tak pojď. Milá, ne sa báť, teba nebudem. Zbohom. Škoda ťa. Mohol si pomôcť, nie aj môjmu synovi. Teraz budeš mrtvý a ja sa musím vrátiť do tej studne. Joj. Zas tam ísť. Sama. S malým. Jo, aspoň kameru. Kamerovať. Ty buzerán, poď kamerovať.